Ahojte, počúvate 29. epizódu podcastu Stačí len vyraziť, podcast Dobrodruha. Moje meno je Blažej Černák a oproti mne sedí Jožo Terem. Jožo, ahoj. Čaute, čau. Tak, výborne, točíme všetko. Dnešnou témou je Mongolsko. Hej, a hneď ti dám slovo a ty začneš a potom na konci sa ja rozlúčim a to bude ono, hej? Môže byť? Viac menej sme sa dohodli, takže dneska to bude viac taký monológ, lebo bude to trošku špecifická téma. Aha. O kmeni cátánov, Cátán. čiže jazdci na soboch alebo chovatelia sobov. Takže Bláža mi dnes bude dávať skôr také otázky zo zvedavosti, lebo je to trošku taká menej známa téma. Tak snáď sa to bude ľuďom páčiť. No dobre, tak čo začnem, že kedy si tam bol, alebo prečo si tam bol? Na čo chceš odpovedať? Ani na jedno. Dobre. Začnem ja. Najprv by som povedal, že Mongolsko je obrovská krajina, ktorá je zhruba 32 krát väčšia ako Slovensko. Tak si to predstavte. A žije tam len cca 3,3 milióna obyvateľov. To znamená 32 krát väčšie a cca 3,3 milióna obyvateľov. To robí z Mongolska najväčšie obývanú alebo najmenej zaľudnenú krajinu na svete. Hej. Takže sú to obrovské oblasti, kde nikto nežije, alebo stretnete možno jednu rodinku v stane. A z toho si ešte predstavte, z tých 3,2 milióna, že cca 1,5 milióna má Ulaanbaatar, to znamená hlavné mesto. Čiže ten zvyšok, tá druhá polovica je proste rozptýlená v tom obrovskom priestore. A samozrejme máš tam ešte nejaké mestečka, ktoré majú okolo 50-80 tisíc a tak ďalej. Takže naozaj to Mongolsko je prakticky ľudoprázdne. Takže to je jedna taká zvláštnosť. Potom druhá taká zemepisná zvláštnosť je taká, že drvivú väčšinu Mongolska tvorí náhorná plošina. To znamená, že priemerná výška je okolo 1500 metrov, tak približne, čo spôsobuje to, že v lete sú tam vysoké teploty a v zime je tam zase strašná zima. A robí to aj veľké výkyvy v noci a cez deň. A čo to znamená, že vysoké teploty, že 35-40 a tak? Hej? A tie nízke teploty sú... No tiež 30 až 40 mínus. Že mínus. Aj to sa tam deje. Hej. Okay. A to počas dňa a noci tam je to aké približne, že zmení sa teplota? Tomu by som sa napríklad dostal, že my sme boli v oblasti u tých cátánov a cez deň tam bolo 30, boli sme tam v lete a v noci mrzlo. Wow, OK. No. Takže nehovorím, že takto je to všade, ale konkrétne my sme boli v tajge, v trošku vyššej nadmorskej výške, okolo 2200, 2300 v tajge a tam to bolo naozaj tak, že cez deň teplo, normálne sme sa kúpali v potokoch, v ľadových potokoch, no a v noci mrzlo. Wow. Takže dá sa povedať, že život v Mongolsku je mimoriadne drsný. A keď si predstavíte, že v týchto podmienkach žili ľudia ešte donedávna, mnohí dodnes žijú v stanoch alebo v tých jurtách, ako sa volá príbydlie Mongolov, to znamená taký dom mobilný, ktorý sa rozloží, oni sa presídlia do iných častí pastvín a znova si ho rozložia, čiže žijú dodnes mnohí Mongoli kočovným alebo polokočovným spôsobom života, tak podľa mňa Mongoli sú najdrsnejší ľudia na svete. Najdrsnejší. To znamená, alebo žijú v najdrsnejších podmienkach. Tak to by som to povedal. A to znamená, že podľa mňa sú Mongoli asi aj najdrsnejší. Podľa mňa žijú v drsných podmienkach. Žijú drsným spôsobom života. No a samozrejme asi každý v minulosti počul o výbojoch Mongolov. A ani sa nedivím, že oni boli takí dobrí bojovníci, lebo naozaj dodnes v 21. storočí musia tí Mongoli na vidieku vydržať naozaj drsné podmienky a si neviem predstaviť, ako tam žili pred niekoľko stovkami rokov. To muselo byť mimoriadne drsné. No dobre, čiže prišiel si... bol si pozrieť len ich, alebo... Boli sme pozrieť aj trošku po Mongolsku, ale hlavný cieľ cesty boli cátáni. A nebolo to samozrejme tak, že si prišiel k cátanom autom a odstavil si ho a išiel si k ním. Bolo to veľmi zložité. Ale na začiatok by som ešte povedal, že cátáni nie sú Mongoli. Hej? Okay. Čiže oni nepatria, oni sú samostatný kmeň. Aha. Oni nepatria k Mongolom. Hej? Takže oni majú vlastný jazyk
Teraz už sa samozrejme mnohí Cátani premiešali s Mongolmi, takže nie je to už také, alebo aj prevzali mnohé slovíčka, ale v minulosti si vraj tieto dva kmene vôbec nerozumeli, alebo tieto dva, nazvime to národy. Mongolsko je to samozrejme zložité, lebo slovo Mongol označuje zjednotené mnohé kmene. Hej? To znamená, že Mongoli sa tiež skladajú, alebo v minulosti skladali z mnohých kmeňov, ktoré mali súhrnný názov Mongol. Hej? Takže do toho by som sa nechcel extra šprtať, lebo niekto by mohol oponovať tým, že ani tie mongolské kmene si navzájom všetky nerozumejú, ale mongolčina je jedna. Hej? A v minulosti si viac menej tie mongolské kmene dosť rozumeli. Ale Cátani podľa nich majú iný jazyk ako Mongoli. To znamená, že oni sa za Mongolov sami nepovažujú a Mongoli nepovažujú ich za Mongolov. Takže Cátanov žije v samotnom Mongolsku možno posledných 250 a v Rusku... Počkaj, 250? 250 ľudí. Kusov, nie 1000. Nie, 250 ľudí. Okay. Čiže 250 posledných ľudí kmeňa Cátán žije v Mongolsku, podľa ich vlastných slov, alebo ľudí, čo sa tam v tom trošku vyznali. A zhruba rovnaký počet žije hneď v Ruskej federácii, konkrétne v Tuvínskej republike, Tuvínsko sa to volá, a tam ich žije tiež zhruba 250. Lebo Cátáni žijú priamo na hranici s Ruskom. Aha. To znamená, treba ísť do tajgy, to znamená tá vysokohorská oblasť, tajga, a v tejto oblasti, priamo pri hranici s Ruskom, žijú v neprístupných močiaroch a neprístupných oblastiach Cátani na jednej strane hranice a aj na druhej strane hranice a celkovo ich je vraj okolo 500. Posledných. A to pomaly vymrú, že to je málo ľudí, možno, nie? že sa nestane to, že vymrú, ale možno sa postupne zmiešajú s Mongolmi, tak som myslel. Alebo postupne budú sa snažiť uniknúť z tých drsných podmienok a teda možno postupne budú opúšťať ten pôvodný spôsob života, lebo je to oni úplne v megadrsných podmienkach žijú. Takže tomu sa tiež ešte dostanem. Čiže je dosť možné podľa mňa, že Cátanov už za niekoľko rokov nebude možno vidieť. Bráni tomu len to, že aj to samotné Mongolsko je dosť, nepovedal by som, že nerozvinuté, ale dosť tradičné, že aj tie okolité oblasti Mongolska sú dosť také tradičné ešte, takže ten nábeh civilizácie tam nie je až tak rýchly, ale nezastavíš to. No okej, no tak poďme na tých Cátanov, že čím sa teda vyznačujú a čím ťa tak nejak ohúrili možno. Jasné, a ja by som zase išiel podľa seba, že ako by sme sa k tým Cátanom dostali. Čiže hlavné mesto Ulaanbaatar, tam sa samozrejme pristáva na medzinárodnom letisku a potom je to strašne dlhá cesta. My sme išli úazmi z Ulaanbaataru, to sú také ruské veľmi nepohodlné autička, terénne, ale v teréne výborné. A cez mesto Moron do Erdenetu. Potom sme ďalej pokračovali už veľmi takou zvláštnou krajinou, kde ani nie sú cesty. Proste ideš po trávnatej ploche a Mongol hovorí, že cesta je tam, kde je to rovné. Hej? Okay. Takže proste ideš do, myslím, že tá dedinka sa volala Cága Nur, to ani nie je podstatné, tieto názvy. Jednoducho bolo to v blízkosti jazera Chozgul a od toho jazera Chozgul sme potom stúpali postupne vyššie a vyššie a v podstate v tajge, ktorá je v tejto oblasti pri ruskej hranici, tak tam žijú Cátani. Tajga to znamená vysokohorská neprístupná oblasť, ktorá je o vyšších nadmorských výškach, sú tam lesy, močiare a je tam veľmi zaujímavé to, že pôda je väčšinou permafrost, to znamená, že je zamrznutá zhruba 50 až 100 cm pod povrchom, už je zamrznutá, to znamená, že ak tam prší, tak tá voda sa vnesakuje do zeme, ale sú tam močiare. Takže ty aj v lete ideš a ideš stále bahnitým terénom, to znamená blato, rozbahnené, alebo vyslovene ideš po močiari, to znamená, že
ty si myslíš, že je tam tráva, to je skutočne močiar, hej. A samozrejme tam sa už nedá ísť autom, takže sme k nim museli ísť na koňoch. Na koňoch, OK. Takže sme išli, auta sme odstavili v nejakej tej poslednej civilizovanej bašte v dedinke a odtiaľ sme už potom postupovali na koňoch k cátanom. Najprv sme stúpali trošku takou lepšou oblasťou a potom sme už vyslovene ku nim išli cez močiare. A práve preto oni jazdia na soboch a chovajú soby, lebo soby majú prispôsobené kopytá životu v týchto podmienkach. Kopyto soba, alebo šlapa soba, alebo ako by som to nazval, je úplne iné ako konské. Ono sa tak vie rozťahnuť, je širšie, napriek tomu, že sob je menší a lepšie odoláva, alebo lepšie sa pohybuje v tom teréne mokrom. Kone tam sa pohybujú dosť ťažkopádne. Ako, samozrejme, dá sa to. Hej? A zabárajú sa, hej. Akože dá sa to, ale ten sob je oveľa lepšie prispôsobený tomuto životu v týchto podmienkach a zase cátáni sa tomu prispôsobili tým, že sa naučili jazdiť na soboch. A čo to znamená, naučili sa jazdiť na soboch? Niečo špecifické? Nie je to špecifické, lebo jazdiť na sobovi nie je to isté ako jazdiť na koňoch. Je to úplne niečo iné. A oni majú, buď jazdia na chrbte, na divoko, na tom sobovi, bez sedla, alebo aj so sedlom. Okay. A mali sme možnosť si aj my vyskúšať jazdiť na soboch a to je naozaj úplne niečo iné, lebo úplne inak sa hýbe, hej? Úplne inak sa to hýbe, lebo záprvé kôň má široký chrbát, čiže ty sa vieš trošku ako keby zaprieť stehnami. Aj keď niekto nejazdí na koni, tak sa na tom koni udržíš, keď ide krokom, hej? Chytíš úzdu alebo chytíš ho za hrivu a ako tak sa zaprieš stehnami do jeho chrbta a udrží sa, lenže sob je úplne tenučký, to ako keby si sedel na, ja neviem, na nejakej doske, hej, alebo proste niečom úzkom, hej. Na niečom úzkom, čo sa hýbe, hej. Čiže tá stabilita je tam vyslovene ťažká. Ťažko sa udržíš, ako je to tvrdé, tenké, to, čo máš pod sebou, čiže veľmi nepohodlné. A za druhé je veľmi nebezpečné, že ten sob má parohy, hej. Čiže on ťa môže, ako keby, to je najčastejšie zranenie, že sob ti dá parohom. To znamená, že mnoho cátanov má rozseknuté tváre a tak ďalej, že sa to stáva. Že keď idú rýchlejšie, hej, že tak je to jasné, už... ako raz za život to dostaneš tým parohom a to bolí, alebo ti to rozsekne potom tvár. Takže na to bolo nutné si dávať obrovský pozor. A aj tá úzda je trošku iná, že aj kôň má úzdu takú, že máš z pravej a ľavej strany a ťaháš, ako keby doprava, tak kôň má ísť doprava, doľava, tak kôň má ísť doľava, alebo zabrzdíš tým, že potiahneš dozadu obidvomi rukami. Ale cátan jazdí na sobovi tak, že má iba jeden motúzik, tá úzda. To znamená, že oni ho nejak tak regulujú inak toho soba. Je to iné povely. Wow. A to je akože špecifické pre nich, hej? Že oni si to vymysleli, hovorili si, alebo... No jedine asi to oni vymysleli, lebo Mongoli na soboch jazdí tiež nevedia. To je jasné. Že takže to je cátanská špecialitka toto. Aha. A celkovo, ako asi na koňoch jazdiť, vidíš to, ja neviem, či vedia jazdiť na koňoch, to je zaujímavé, ale kone nemali. Mali iba sobol. To vy ste mali kone, hej? Že vy ste my sme prišli na koňoch a potom vás zobrali. Potom tam sme si vyskúšali aj jazdu na sobovi. To neznamená, že by sme nejak dlho na nich boli, ale boli sme na nich, čo ja viem, nejaký okruh sme si tam urobili, niekoľko kilometrov, možno 4-5 hodín. Sme pojazdili na soboch, samozrejme to bolo aj bolestivé, že som spadol do rieky, aj niektorí ľudia so mnou, takže bolo to také zvláštne, lebo ten sob naozaj, to je ťažko povedať. Kým s ním ideš na rovnej ploche alebo do kopca a je ten sval pravidelný, tak ešte ako tak sa udržíš, že si na to zvykneš, hej? Ale ako brodil rieku, tak to už bolo naozaj rodeo a no člupol som do vody. Super, tak si sa okúpal. Takže bol to zážitok. A nebola to zrovna potôči, ktorý by bol nejaký nerozborený. Bolo to celkom divočina, také, bolo to celkom divočina, no. OK. No, 250 ľudí, teda oni žijú nejak, že pokope, alebo si hovorú, že aj jednotlivo? Nie, to je väčšinou sú to veľmi malé stánové tábory, ktoré sú založené na tom, že je pokope rodina. To znamená, väčšina tá rodina pozostáva z nejakého manželského páru, ktorý má deti a plus ich rodičia. Takže takto je to väčšinou. Do 10 ľudí max, hej? No tak, nejaké... môže byť, alebo podľa toho, koľko majú deti. Alebo koľko mali tí rodičia deti, hej? Nie je vždy pravidlom, samozrejme, že žijú
tí rodičia vždy ako keby s deťmi, lebo keď má nejaká rodina 9 detí a sú všetky dospelé a už majú vlastné deti, tak samozrejme tí rodičia nemôžu vždy s každým, ale stáva sa aj to, že sú aj takto v kope, ako taký väčší stanový tábor, že je to 3 rodiny, súrodencov, ich rodičia a ich všetky deti. Aj toto sa stáva. Alebo sa potom osamostatnia, že je tam pár a ich deti, ale väčšinou sú viacerí pokope. No ale nie je to tak, že by to boli veľké stanové tábory. A tie stanové tábory, oni sú akože, že oni to majú ako, neviem, či tradíciu, ale to, že žijú samostatne, má nejaký akože význam, nevieš? Alebo ako myslíš? No, že prečo nežijú, akože prečo si nevytvoria dedinu? Je tak, lebo žijú kočovným spôsobom života. Že stále sa hýbu, dobre? Stále sa hýbu, oni dodnes menia bydlisko, alebo respektíve to svoje táborisko asi hovorili tak 4-krát ročne, hej? Že keď tie soby vypasú pasienky naokolo, tak oni zbalia tábor a idú ďalej. Hej? Čiže toto je ten dôvod, že kvôli tým sobom. No, hej? Áno, aby mali dostatočné veľké pastviny. A viac rodín znamená viac sobov, rýchlejšie by sa vyžrala tráva, museli by hľadať viackrát, častejšie tie pastviny a podobne. Čiže má to prakticky význam v tom, že ak je tá skupina, rodová skupina v podstate menšia, alebo ako by som to nazval, ale nejde ani tak o počet ľudí, ale skôr asi o ten počet sobov. Hej, že lebo čím viac sobov, tým väčšie musia byť pastviny. Takže oni zhruba vedia, ktorá rodina kde táborí, oni o sebe vedia, že 4 km ďalej je ďalšia rodina, to sú ich pasienky, my ideme tam, akože vedia o sebe oni. Dobre, no a tie soby sú čo, že na mäso a tak? Vo finále končia na mäso. No. Z toho žijú vlastne. Že sú samostatní, že obchody a takéto veci, alebo? No, ono je to tak, že v minulosti boli asi samostatní, lebo dnes už síce nechodia oni oblečení v sobých kožiach, ako v minulosti, ale dnes už chodia oblečení ako Mongoli. To znamená, majú taký dlhý kabát, mongolský to sa volá, že dél. To je dlhý kabát, ktorý je opaskom zopnutý. To je inak veľmi praktické, že aj na zimu, aj v lete. Čižmy, aj vysoké v tých zabahnených podmienkách majú na hlave takú čapicu, klobúk. Čiže oni už chodia oblečení na nerozoznanie od Mongolov. Ale čo je úplne iné, je ich obydlie. Mongoli žijú v jurtách a oni žijú v stanoch. Tie stany sa podobajú alebo sú úplne skoro identické s indiánskymi týpy. To znamená, ak ste videli vo filmoch o indiánoch stany, ktoré sú s kolou, konštrukcia a potiahnutá kožou, tak presne v podobných žijú aj cátani. Čiže cátani nežijú v jurtách, to sú tradičné mongolské obydlia, ale v takýchto stanoch, ktoré sú tiež tvorené z drevenej konštrukcie a dnes sú už potiahnuté plátnom a v minulosti boli tiež potiahnuté sobými kožušinami. Ale dnes už sú z plátna. Väčšinou je v strede stanu piecka plechová, kde si už oni kúria drevom naďalej, ale je tam tá piecka, na ktorej aj varia, že už to nie je priamo na ohnisku. Takže už to sú výdobytky civilizácie, že je tam plátno, piecka. Už som tam videl aj solárny panel, hej. OK. Takže takto. Dostáva sa ku ním civilizácia, dokonca vraveli niečo také cez tlmočníkov, čo boli s nami Mongoli, tak vedeli aj ich jazyk, alebo oni vedeli trošku po mongolsky. A dokonca vraj im štát aj nejak pomáha materiálne, lebo v tých nehostinných oblastiach vieš, niekedy naozaj, keď je tvrdá zima, tak oni ani nemali by ani lekárskú pomoc, tak tam budú umierať. Čiže v dnešných podmienkach tam priletie raz za čas vrtuľník a prinesie im nejaké aj zásoby jedla, aj zlereme takýto solárny panel, aby sa mohli s civilizáciou splniť vysielačkou, dajme tomu, lebo signál telefónny tam nie je, ale nejaké pásma vysielačky tam sú, takže majú už aj vysielačku a aby ju mohli dobíjať, tak majú nejaký solárny panel. A aby, keby sa niečo stalo, prípadne nejakého života, ohrozenia na živote, aby mohli byť v kontakte so svetom. No a ty si tam koľko bol s nimi? To nebolo dlho, to bolo pár dní. Pár dní.
A počas tých pár dní si teda videl, že ako žijú, hej? Že oni boli na to pripravení, alebo vy ste tam prišli, že názdar, môžeme tu chvíľu byť, alebo... Vieš čo, je to rozdelené aj tak, že tá tajga je východná a západná a tá východná tajga je bližšie k jazeru Chouzgul a tam už sú Cátani pomerne dosť zvyknutí na turistov. To neznamená, že by to bol Disneyland, ale už sa stáva, že ku ním dojdú turisti. To znamená, že je to aj ľahšie prístupné, tá východná tajga. Že od jazera Chouzgul, kde je to taký, nazval by som, že taký mongolský turistický rezort, ale tiež si to nepredstavujú, že si v Tatrách, hej, tak proste ber to tak, že dajme tomu, že tých nie je veľa turistov, ktorí tam sú, chodí k jazeru Chouzgul, ale samozrejme väčšinou sú to aj Mongoli alebo nejakí priláhli obyvateľia z Ruska tam v minulosti chodili a nebolo to nič nejak extra strašne masové, ani nejak rozvinuté. Ale niektorí z týchto ľudí, alebo dajme tomu Japončíci, tak tých už ako skupiny zobrali niekedy k Cátanom v tej východnej tajge. Že tam už sem tam oni turistov videli a čiastočne si možno už aj zvykli na to, že z toho majú nejaký príjem. A dokonca vraj mi vraveli domáci, že jedna rodina Cátanov sa rozhodla, že sa presídli k jazeru Chouzgul, to znamená, že dole, a tam bude zarábať peniažky na tom, že bude ľudí voziť na soboch, alebo im ukáže nejaké tance, spevy, no proste divadielko. Ale nevyšlo im to, lebo tie soby vymreli. Umreli im, nakoľko neboli zvyknuté na tie podmienky nižšie. To je až taký rozdiel, hej? Vraj hej. Ja nechcem zo seba robiť odborníka, lebo nebol som tam roky a zase to tak nepoznám, ale zase bol som v oblasti, kde asi 99,9 Slovákov nebolo, tak hovorím, čo vidím, ale vraj tie podmienky, aj tie rastlinky, aj tá teplota v noci a v zime alebo cez deň a všetko je úplne iná dole pri tom jazere Chouzgul ako hore v tajge. A tie soby to vraj nezvládli, lebo tá potrava bola iná, podmienky boli iné a umreli vraj. Že nevyšlo to tento experiment a preto tí Cátani aj s osobmi naďalej žijú hore. Dobre. Možno to má iný dôvod, ale inde som ich nevidel. No a hovoril si to, že si tam bol pár dní a to ste teraz spali s nimi alebo v nejakom... Oni nám dali týpka, také vlastné stany. Ale my sme boli u Cátanov v západnej tajge. Ešte, aby som teda dokončil. V tej oblasti, kde je to tradičnejšie, kde je to v podstate to tradičné. Čiže my sme mali stan, spali sme v stane na spacákoch na zemi. Vo vlastných spacákoch a karimatkách. Ale teraz stan vám dali... Oni k dispozícii, hej. Ako to bol ich tradičný stan. To neboli naše stany, ale spali sme priamo v ich stane. Kde bola uprostred tá piecka, kde sme si kúrili. No a keď sme si nekúrili, tak sme sa ráno zobudili a bolo všetko zamrznuté. Čiže tam mrzlo, strašná zima tam bola. A cez deň si sa ráno zobudil a už svietilo slnko na stan a už si sa vyzliekal. Super. Obrovský teplotný rozdiel. Jasné. No a čo ste tam robili počas tých dní? Akože vozili vás teda na nejaké... Nebolo čo robiť, no oddychoval si, pozeral si, oddychoval si, kúpal si sa v potoku. Pozoroval si, ako žijú, ako si varia. No a čo si... Ukázali ti potom, ako sa sedla sop, ako oni na ňom vedia jazdiť, že aké rodeo pomaly robili. A to tak, že si ich urobíš, takí mladí chalani nám ukazovali, že ten sop vyslovene skákal, oni sa na ňom udržali a potom sme sa teda išli previesť. No bolo to také zaujímavé, bežný život pozorovať. Tam plynie čas veľmi pomaličky, žiaden stres. No a čiže veľmi pomaly tam ide ten život a vy ste sledovali, ako žijú a ako žijú teda. Čo tam bolo ešte? Tak to je dobrá otázka. Predstav si život pred 600 rokmi niekde v nomádskej oblasti alebo v kolčovnej oblasti. Asi tak. Deti sa hrajú, sú zafúlané od bahna, ale naopak dospelí sú veľmi čistí, upravení, mali tam aj tínedžerky, čo ja viem, 15, 16. Ťažko sa im odhaduje vek. Bola tam mladá baba, ktorá bola veľmi pekná, upravená, čistá, dokonca si lakovala nechty. Takže v takejto oblasti, kde nechápeš, na čo sa to robí, tak ona to robila. Hej, takže zrejme vie o tom,
čo je pekné, čo sa nosí a podobne, takže sám som bol z toho vyvalený, hej. Ale naozaj reálne si mladá, pekne upravená baba, keď sa budú dať vložiť fotky, tak ich aj vložím, aby ste si to mohli pozrieť, tak takéto veci pre bežné naše parádnice sa snažila skrášliť, a nebolo to kvôli nám, ale zrejme to robila kvôli tomu, že jej to robilo radosť. Veľmi zaujímavé. No a jedia samozrejme to sobie mäso hlavne s rýžou. Také risotto si robili. Samozrejme tvoja otázka by následovala, že ako chutí to mäso. Podľa mňa chutí ako divina, taký jeleň, hej, že je to veľmi podobné. Nič extra zaujímavé, samozrejme je tam rozdiel. Korenia tak? Alebo to majú také, že... Nemali to korenené. Skôr posolené by som povedal. Korenie oni nie, ale sol tam používajú oni viacej. Tie koreniny sú pre nich predsa len výdobytok, ale tá sol je bežne dostupná. Takže skôr by som povedal, že to bolo posolené a risotto. Najviac sa to podobá risottu. A zaujímavé ešte aj to, že v každej rodine je puška nejaká. Či už stará, či už moderná, ale flinta tam je na obranu. Na obranu, ja som si skôr hneď pomyslel, že asi na lov, ale na obranu. Aj na lov, aj na obranu, lebo vieš, tak v tých lesoch žijú vlci, medvede. Takto. Takže oni chcú byť, alebo respektíve musia mať zbraň. Možno aj iné dravce ešte, ja presne neviem, aké tam žijú šelmy. Tiger nie, však tiger žije hore niekde v iných oblastiach usurísky, ale minimálne vlky a medvede sú tam. Takže flintička je vraj v každej domácnosti. A tento náš chlapík, ten hlavný člen rodiny, to znamená ten syn, tak ten vyťahol flintu, to bola naozaj veľmi, veľmi stará, ale funkčná, hovoril, že je. OK. Takže zaujímavé. No a oni teda aj lovia? Alebo je to také, že si iba... Vraj príležitosne aj lovia, ale hlavne je zdrojom ich obživy sobie mäso. Takže zrejme aj niekedy niečo ulovia, ale nemyslím si, že oni by boli lovci. Oni sú skôr chovatelia. Hej. Normálne, čiže to je gro ich činnosti. Nie je to národ lovcov, hej, ktorí by chodili vyslovene na polovačku a potom z tej polovačky žili. Jasné. Ešte ma zaujalo, že vlastne zaujíma ma, že akí to boli ľudia teda, tí domáci. Cátáni alebo Mongoli? Cátáni. No, však stretol si asi aj, ale bol tam nejaký rozdiel, alebo akí boli jedni a druhí? Ťažko povedať, tých cátanov my sme nevideli veľa, lebo vieš, to bola jedna rodina, takže tam ti veľmi nemôžem o tých cátanoch nejak povedať veľa, lebo... Ale boli takí, akože vás tam videli, tak vám niečo hneď ponúkli, alebo neboli až takí štedrí ako... Viac menej oni to pochopili tak, že niečo si zarobia na tom, hej, že nebolo to úplne tak, že by sme prišli ich viesť, ale za to, že sme u nich mohli byť a že nám niečo ukázali, tak sme im recipročne niečo za to dali. Hej. Takže vieš, teraz niekto povie, čo ich chodíte kaziť? Vieš, je to také, že prečo kaziť? Však my sme tam neprišli s tým, že by sme si ich tam nejakým spôsobom im tam nehali nejaké, neviem čo, tak proste sme si pozreli, ako žijú, oni si pozreli nás, vymenili sme si informácie, pokecali sme, odťahli sme preč, hej. Takže nebola to nejaká výprava, ktorá by im narušila ich tradičný spôsob života, ale aj tak sa dá o tom polemizovať, samozrejme, hej. Ale čo už na tomto zmeníš? Nič. Není to tak, že by si objavil kmeň, ktorý doteraz nepoznal bielých ľudí. Opakujem, majú tam plechovú piecku, majú tam vysielačky, sú spojení s civilizáciou, baba si už lakuje nechty, čiže oni veľmi dobre vedia o všetkom. Tí Mongoli už s nimi zrejme čulo obchodujú, takže nepokazil si prírodných ľudí. Hej? No, jasné. Dobre. A samotní Mongoli, ak bola tvoja otázka bola na samotných Mongolov, samotní Mongoli oni sú... To je taký zvláštny národ, Mongoli. Taký divokí sú oni dosť, by som povedal, zjednodušene a tak polopate. Celkom sú v pohode, až pokiaľ si nevypijú.
Takto by som to nazval. A vypijú si a potom čo? Ja som ich nehovorím, že som ich ja nejak zažil opitých, ale však mám kamarátov, ktorí tam žili niekoľko rokov a Mongoli sú dosť divoké povahy. To znamená, že keď si vypijú, tak oni ťažšie znášajú alkohol a vtedy vedia byť celkom prudký. Aj medzi sebou, aj celkovo. Že výbušný, hej. To znamená... A čo tam pili? To sa pije tvrdé vodka. Obrovský výber vodiek tam je. Hej. Mongolská vodka, to je, dojdeš do obchodu a máš oltár s vodkami mnohých druhov. A pijú radi Mongoli. Wow, okay. Takže nemôžem na Mongolo povedať nič zlé, ale sú to také sú to ľudia, ktorí sú drsní, tak to by som to povedal. Nechcel by som sa dostať do sporu s Mongolmi. Sú väčšinou dosť dobre stávaní a jednoducho nie sú to ľudia, s ktorými by boli žarty. Podľa mňa. OK. No, dobre. Čo by si ešte teda možno odporučil nejakým záujemcom, ktorí by chceli ísť do Mongolska? Prečo sa tam ísť teda pozrieť, keby si to mal nejak zhrnúť? Do Mongolska, no tak ako... Je to nádherná príroda. Jednoducho Mongolsko je nádherné. Sú to obrovské zelené pustatiny, ktoré sú buď rovné, buď kopcové, všetko je zelené, všetko je nedotknuté, do toho máš lesy, jazera, kone, sem tam jurtové tábory. Je to naozaj niečo úžasné na pohľad. A samozrejme, svojím spôsobom to môže byť už po pár dňoch aj mierne jednotvárne, ale treba to vidieť aspoň raz za život. Zároveň si treba zvyknúť, že v Mongolsku všetko dlho trvá, že tie vzdialenosti sú obrovské. Mongolský čas neexistuje, to znamená, že o 9:00 je o 2:00 po obede a tak ďalej, čiže Mongoli majú na všetko čas, takže tam sa treba prichystať, že nič nejde podľa nejakých časových harmonogramov. No a samozrejme, keď človek príde do Mongolska, pristane v Ulaanbátare a chce niekam vyraziť inám, tak je to trošku také komplikované v tých obrovských vzdialenostiach, že ako sa kde dostať. A OK, tak z jedného mesta do druhého sa ešte nejak dostaneš, ale keď už sa chceš dostať mimo toho mesta a pochodiť si nejaké odľahlejšie oblasti, tak tam už si musíš nájsť nejakú maršrutku s domácimi, ktorí ťa odvezú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pohyb po samotnom Mongolsku, ak chceš vidieť niečo také tradičnejšie alebo dostať sa do odľahlejších dedín, tak treba si na to vyčleniť pomerne veľa času a nie je to až tak jednoduché si to zorganizovať v Mongolsku. Ale dá sa už všetko, hej. Len na Mongolsko treba viac času, lebo je obrovské a tá infraštruktúra je tam v podstate dosť obmedzená. Výborne. No dobre, tak ešte by sa možno dalo rozprávať a tak, ale už sme asi na konci, alebo máš ešte niečo? Berme to tak, že toto bola taká sonda do života cátanov, aby ľudia vedeli, že vôbec nejaký takýto kmeň alebo národ tohto typu, alebo mininárod tohto typu existuje. A samozrejme o samotnom Mongolsku to sa môžeme porozprávať ešte niekedy v budúcnosti a venovať sa iba Mongolsku, jeho pamiatkám, jeho histórii, čo tam je, ako sa tam žije, o ich stráve a podobne. Takže berme to tak, že toto nebolo v Mongolsku, toto bolo hlavne o catánoch a bola to taká pikoška, alebo sonda, alebo zaujímavosť. A možno sa to ľuďom bude páčiť a niečo si nájdu aj na Dobrodruh.sk, sú tam nejaké články a fotky. Presne, a ak máte ešte nejakú otázku, tak klasicky môžete napísať na info@dobrodruh.sk, môžete sa pýtať Joža, prípadne nejaké ďalšie otázky a budeme teda radi za lajky, za zdieľania, za odbery, aj za teda komentáre. Určite áno. A počujeme sa, vidíme sa o zrejme týždeň. Uvidíme. Alebo o 2. Uvidíme. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme, do počutia, dovidenia.